Nie, nie, to nie sú zábery kosov spred 100 rokov. Takto poeticky to vyzeralo v sobotu 26. júla na 4. ročníku jedného z najmilších podujatí na Hornej Nitre. Na cigelskú kosu prišlo 54 kosov z celého Slovenska, od krajného východu cez sever, stred až po západ krajiny. Súťažilo 6 detí, 10 žien, 17 mužov nad 60 a 21 mužov do 60 rokov. Sľub kosov. Slavnostne sľubujeme, že majúc na zreteli úctu k tráve, lučným porastom a ich koseniu, budeme dodržiavať stanovy Slovenského koseckého spolku a pravidlá súťaže vydané pre dnešnú kosbu. Túto krásnu tradíciu, ktorú začínali každoročne počas kosieb naši pravcovia a otcovia, dodržíme. Tak nám Pán Boh pomáhaj. Poďakovanie tráve. Ďakujeme ti, tráva. Ďakujeme ti za to, že si. Za to, že si tu s nami. Za to, že tu môžeme byť s tebou. Ďakujeme ti za to, že si tu pretrvala stáročie i tisícročia. A teraz chlapi a všetci, ktorí budeme kosiť, s Božou pomocou, poďme do roboty! Po sľube koscov a rozhodcov a poďakovaní tráve sa mohlo začať kosiť. Právo prvého zákosu tento rok pripadlo trom mužom. Starostovi obce Lehota pod Vtáčnikom Jánovi Cipovovi, prednostovi okresného úradu v Prievidzi Jozefovi Stopkovi a podpredsedovi TSK Richardovi Takáčovi. Pozrite sa, ako im to išlo. Naučil ma kosiť starý otec, keď som mal 12 rokov, len dnes som zistil, že už som to pozabudol za tie roky, budem musieť ešte asi začať viacej trénovať. Asi sa odhodlám na to a vyskúšam to fakt, ako zoberiem od starého otca kosu, pôjdem za ním a fakt skúsim ešte proste potrénovať a niekde pôjdem kosiť. A ako povedal, tak aj urobil. Približne o hodinku už trénoval na malom políčku. V cigli prebieha naraz niekoľko súťaží. Cigelská kosa, majster cigľa, súťaž družstiev a kosenie so 120 cm kosou. Okrem toho sa v cigli získavajú body aj do Slovenskej koseckej ligy. V hlavnej kategórii muži do 60 rokov v nej zatiaľ suverénne vedie sympatický Ľubomír Košút z Oravy. Tento rok sa mi darí od začiatku, stále sa mi to darí, bez konkurencie. No ale mladí chlapi tento rok chodili menej, asi takto preto. Ja už mám tie svoje roky. Aj keď si Ľubko zavzdychal nad svojimi rokmi, na Štefana Wolfa ešte má čo doháňať. Najstarší účastník má 81 a kosí už 70 rokov. Mám pôvod sedliacky. 10 mojich predkov v rodovom tom reťazení. Všetci boli zaťažení pôdom. A sa nám to vypomstilo, keď prišli sem bolševíci a potom nás zrazili na kolená. Ale ja som to prežil, chvála Bohu, a v tomto pokračujem. A táto kosička už skosila toho roku 3 hektáre. Odkiaľ máte tú kosu? Tento rôčik si pozrite, je o rok mladšie to kosisko ako ja. To robil môj starý otec, keď mal mňa, keď som sa narodil, tak hneď mi pripravil kosu. A kosisko, no kosa je už zodratá veľakrát, ale toto kosisko mi je cenné. Keď sledujete niekoho, kto kosí a vie to, vyzerá to jednoducho. Ale až také ľahké to nie je. O tom, či z vás bude dobrý kosec, rozhoduje veľa maličkostí, ktoré, ak vám ich neodovzdal váš dedo, sa musíte jednoducho naučiť. A je to celá veda. Napríklad musíte vedieť, akú veľkú kosu a kosisko potrebujete. Kosu treba si steľovať podľa výšky. Môžem to ukázať. Kosa sa takto dáva na krk. A rukou by sa musel dočáhnuť tuto na koniec kosy. Tak to má byť kosa nastavená aj podľa kosiska. Druh trávy zase rozhoduje o tom, po akej kose kosec siahne. Čím je
trávička pôrezitejšia, tak si vezme dlhšiu kosu s dlhším kosiskom, jemnejšiu oslu. Vykuje si na celkom iný systém, ako keď je tráva vysoká, a keď je hustá, a keď je tvrdá a tak ďalej. Teda proste to má činiteľov hrozne veľa. To treba kosiť aspoň 70 rokov a už potom si bude mať kosičku. Pripraviť a tak ďalej. Príprava kosy je ďalšia zložitá záležitosť. Naši predkovia vraj na to mali všelijaké finty. Sú to finty, aj my to vieme od starých kosov, od dedov, že keď bola kosa veľmi tvrdá, tak udávali, ako sa hovorí, že do hnoja alebo do hnojovky, potom udali za škrydľu, aby ona vyhrdzavela. Ona vyhrdzavela, tak skrátka bola tenšia a tým pádom aj mekšia. A pripraviť, lebo kosa, keď sa kúpi, není vykutá. Píšu na nej, že kosa je vykutá, ale to není pravda. Kosu treba vykuť, dobre si ju pripraviť, kladivo, kosu, lebo ináč dá sa kosiť, ale to není ono, to by sa to len tak uťať. Nie, kosiť, ale useknúť. Nakuť kosu to tiež nie je len tak. Dať ju dole z kosiska, alebo nie? Kuť na ostrej babke tupým kladivom, alebo naopak? Kuť postojačky, pokračiačky, alebo poležiačky? Ako je naučený? Niekto kuje na ostrej babke, to sa kuje naopak, že kladivom sa bije na tapko, tak to sa musí byť naopak. A potom sa kuje na hladkej babke, kde sa si kosí ostrým kladivom a to už musí byť odborník, lebo nevie to každý na ostrým kladivom kuť. Kujem na kosisko, poležací. Tak to malo kto kuje ako ja, ale tak ma to naučil dedo a je to dobre. Že sa kosa nezbíja, lebo to prvej, keď sa kosilo na kozbach, tak aby veľa pokosil tento čas, ktorý zbíjal kosu dole a zase musel skladať, tak mu to odpadlo, radšej si oddychol pri tom, že si ľahol k tej kose a zároveň ho aj pokul. A akú by ste chceli kosu? Rakúšanku alebo Ukrajinku? U nás na Slovensku sú určité typy kosy, sú rôzne, ale sú také typizované, by sa dalo povedať, slovenské. My kosíme s rakúšankami a je tu pár chlapov, čo kosí s Ukrajinkami, s ruskými kosami, ale všetko je to na ten náš, dá sa povedať, slovenský štýl. Ale boli sme prekvapení, keď sme boli v Slovensku a boli tam chlapci z Čiernej hory, Kosova, Bulharska, Rumunska a oni mali také iné zvláštne, také jak meče kosy, proste vykúvané. Boli sme prekvapení a nakoľko sa zaujímam trošku o históriu, tak vždy z každej akcie, keď sa mi kosa voláka zdá strašne atypická na naše pomery, tak si snažím sa ju kúpiť. A keď sme boli raz na jeseň v Taliansku na majstrovstve Európy, boli tam Baskovia a sme boli prekvapení, aké oni majú dlhé, široké kosy, akým systémom kosia, aké majú krátke kosiska. To je úplne iné kosenie, takzvané súťažné, lebo my kosíme kosenie našich dedov, keď sa kľudne kosili lúky, ale oni to robia úplne na inej báze a my máme teraz dneska tu jedného pretekára, mladého pána Kuriana, ktorý vlastne otec bol na tých pretekoch a snaží sa ho na ten ich štýl pripraviť, aby keď pôjdeme voľakedy na majstrovstvo Európy, aby sme mohli aspoň s jedným pretekárom tam proste ukázať, že my vieme takto kosiť. Mladý Jakub Kurian, nádej Slovenského koseckého spolku, má len 16 rokov. Ale pozrite sa, čo dokáže so 125 cm kosou. No, rozdiel je hlavne v tom, že sedliacké kosenie, aby kosec bol spriamený, hej, aby ho nebolili kríže, či aby nebol ohnutý, ja neviem, tak nejak. A pri tom súťažnom kosení s dlhou kosou je tam úplne do podrepu až na koleno. A vtedy človek je úplne ohnutý, hej, tam vyslovene, hej, a keby chcel nosom padnúť na tú zem. Pri tom stojacom kosení sa dá švihom kosiť, kdežto pri tom kľačiacom tam sa nedá kosiť švihom, tam musíte už len kosu ťahať, vyslovene len položiť, potiahnuť. Čo je najročnejšie? No ten druhý štýl ako ten v podrepe. Určite. V kose je základný rozdiel v tom, že je oveľa väčšia, ťažšia, dlhšia ako hlavne, hej, a už to robí šarapatu pri tom kosení, lebo ten špic vám padá do zeme, hej, musíte už aj udržiavať rovnováhu tej kosy a preto je to ťažšie, náročnejšie. K športovému koseniu majú zo Slovákov najbližšie Oravci. Je to pravda, trošku ináč kosíme Oravci, že sa tak viac prihneme k tomu a je to tým, že väčšia sila je v tom, potom v tom utiahnutí tej kosy. Takže, no a týchto chlapcov, to už je troška moja škola, som ich poučil, ako treba sa k tomu postaviť. No a ešte ich treba doučiť a pôjde im to. Hoci dnes je kosenie šport a zábava, v minulosti to bola nevyhnutnosť. Lúky našich predkov živili a oni sa za to o ne s láskou starali.
To, čo nám tu zostalo, je odkaz našich dedov a boli by sme nevďační, ak by sme sa aspoň nepokúsili odovzdať ho našim deťom. Dneska je to tu nádherné, v krojoch vyoblekaný. Proste my sa snažíme zachovávať nielen tie súťažné tradície, ale aj tie tradície otcov, jak to bola kedy bolo. Chodíme do sveta a sme pochopili a videli sme, že jaký mladí chalani kosia, v jakom nasadení, s jakými výsledkami, tak nám nič iné nezostáva, len našu mládež podporovať. Len máme veľké problémy zohnať, my tomu hovoríme, cudzích mladých koscov. Lebo naši mladí kosci, to sú naše decka, vnukovia, ktorí berieme na súťaže a proste kosia stále, ale tých cudzích mladých je veľký problém dostať. A k tomu, aby ste začali, potrebujete aspoň jeden dobrý dôvod. Počúvajte. Robím to rád. A hlavne, čo môžem každému doporučiť. Keď chce byť niekto zdravý, nech príde do hornatého Slovenska a nech tam 4 hodiny od jary, od Jána do jeseni, do Michala, aspoň 4 hodiny kosí